Voľby do slovenského parlamentu sa opäť po 4 rokoch hlásia o slovo. Voliť nebudú len Slováci na Slovensku, ale aj tí, ktorí žijú v zahraničí. Popradská samospráva zaznamenala zvýšený počet žiadostí. Popradčania budú voliť aj z Afriky či Ázie. Vo voľbách do Národnej rady môžu voliť len občania Slovenska, tí, ktorí majú trvalý pobyt na území Slovenskej republiky a chcú voliť poštou zo zahraničia, museli požiadať priamo svoje mesto alebo obec o zaslanie hlasovacích lístkov a obálok. Najviac bol zaznamenaný počet mailov z Českej republiky, potom z Nemecka, Rakúska a Veľkej Británie. Voliť sa chystá aj veľké množstvo Popradčanov zo Švajčiarska a Spojených štátov. O budúcnosti Slovenska chcú rozhodnúť aj po Tatranci, ktorí zablúdili na iné kontinenty. Popradčania sa rozhodli voliť aj zo vzdialenejších a exotickejších krajín, napríklad z Austrálie, z Arabských Emirátov, z Chile, z Peru, či dokonca z Rwandy alebo z Kene. Záujem Popradčanov voliť v blížiacich sa voľbách je veľký. Evidencia obyvateľstva miestnej samosprávy registruje celkovo 962 e-mailových žiadostí. Popradčania, žijúci v zahraničí, sa zaujímali aj o to, či bola voľba poštou na úrad doručená a v akom termíne. Žiadosť o voľbu zo zahraničia musela byť doručená buď na adresu mesta, alebo na elektronickú adresu, ktorú mesto zverejnilo na svojom webovom sídle, alebo na úradnej tabuli obce. My, ktorí sme ostali v Poprade, pôjdeme k volebným urnám v 40 okrskoch na známych miestach. Voľby do Národnej rady Slovenskej republiky sa budú v Poprade konať štandardne, tak ako po minulé roky, bez zmien. Parlamentné voľby sa uskutočnia v sobotu 29. februára od 7. hodiny ráno do 10. hodiny večer.